Dnes tu máme v Hardnevi, pre mňa je to veľmi špeciálne, pretože sa mi podarilo, ja to zopakujem, spraviť taký mini reunión kapely Stavebný materiál, ktorá už neexistuje tuším 5 rokov a predsa len nakoniec mal byť jeden, nakoniec sú tu traja členovia. Čaute chalani, vítam vás v Eteri. Nazdar, nazdar. A už keď ste takto, no popozdravujte teda takto. Áno, áno, zdravím poslucháčov. Čaute, čaute. No a teraz to môžete tak otočiť znovu, nech vieme, kto tu vlastne je, tak poviete meno a post, ktorý ste v kapele Stavmat vlastne vykonávali. Áno, áno, Walter, gitara, spev. Dôchodca, gitara a falošné vokály. A Juraj, basa. No, chalani, toto je zaujímavé fakt. Ja vidím na vás, že ste normálne vy aj sami natešení, že ste takto pekne tu spolu. A poďme teda tak pekne po poriadku. Stavebný materiál, on koľko fungoval, ako vznikol, úplne ten prvopočiatok stavebného materiálu, kam sa dátuje, lebo hovorím, že u vás na internete sú tie informácie veľmi také, že skromné, tak kde to začalo celé? Tak chalani mi dali mikrofón, asi to ja mám povedať, však lebo... Asi... Frontman, vieš, ty si na ten mikrofón bol asi zvyknutý. Ja som frontman, ale tu za dôchodca je manažer, aj on by mohol, ale však nevadí. Tak dáme, že 2004 je úplný začiatok kapely, vlastne s dôchodcom sme to založili. Vlastne v škole, ako spolužiaci, dvaja gitaristi, sme si začali šmodrchať na gitarách, tak nejak to vzniklo, začali úplne tie základné... Úplne texty základnej muziky a tak to postupne išlo. Ano, vy ste aj spomínali vonku, že ty konkrétne si sampleoval bicie ešte v tých začiatkoch. No jasné, jasné, tak my sme nemohli zohnať bubeníka asi tak rok, dva. Tak sme si hrali len sami, nasamploval som vlastne v Nuende bicie si. A do toho sme si hrali a tak vlastne nejak aj vznikol potom aj prvý album. Takto cez samplovanie? Áno, vlastne úplne je takto to nasamplované, áno. A bol aj nejak takto šíril sa verejne? Demo vlastne. To demo, čo je 2007? 2007, tuším. Áno, to je takto pekne ste to nahrávali týmto spôsobom? Áno, áno. Nedalo sa to ináč, no nemali sme bubeníka. A to bola aká zostáva? Boli ste tam tí s dôchodcom, či ešte navyše niekto? Už aj Juraj tam bol? Juro. Áno, takto ste takto, boli. Jak sme tu. No tak vidíte, takto ste tá pôvodná prvopočiatočná zostáva stavebného jasne, materiálu. Jasne. No a teda vy ste to nahrávali, to prvé demo, úplne sami, takto svojpomocne? Svojpomocné ani nie, lebo vlastne môj ujco, čo ma zdravím tápeto, určite to počúvaš, lebo prvých komentov, tak má vlastne, on sa zaoberá muzikou už dlho, sú profesionáli, vlastne aj s bráchom a mal už aj trošku lepšiu techniku a mikrofóny, tak u noho sme to vlastne všetko skompletovali, on nám spravil aj taký priebežný mix tomu a no bo ten temáčik celkom znie na základe toho, že keď si hovoril, že boli tam naprogramované bicie a toto všetko, tak som prekvapený teraz týmto termínikom, čo ste teraz povedal. A z tej doby nejak aj nedochovali sa moc tie pesničky. Koluje to nejako, vydali ste to nejak aj fyzicky, alebo... Ako, dôchodcovi. Áno, dôchodca, poď. No, ja by som k tomu chcel ešte dodať, že ono sa to písalo krysi, keď sme mali ešte web stránku, tak tam bolo napísané, že na základe našej spoločnej hudobnej orientácie sme založili kapelu. Áno. A v tom čase, ja som ešte teda nemal elektrickú gitaru, ja som mal iba španielku. Povinná základná výbava. Takže vlastne prvá zostava kapelná som bol ja, Walter na elektrickej gitare, ten už vtedy sa učil niečo, už vedel šmodrchať na tej elektrickej gitare a ja som tam hral doprovod na španielke, čo bolo ako strašne vtipné. Tak tam začali vlastne, to si tak odvážim povedať, tie folkpunkové názvy, lebo... Áno, vlastne, tam začal ten folkpunk náš, áno. A k tomu demáču, tam by som ešte rád dodal, že to bolo zbúchané vlastne v obývačke. Obývačke? My sme nahrávali demáč v obývačke, keďže sme nepotrebovali bicie, áno, ktoré boli nasemplované, to boli vlastne posledné presné bicie, ktoré sme v kapele mali. Potom už to boli také punkové bicie. Také práve, nie, ako sa hovorí, nepresné. A ten album sme si vlastne takto nahrali teda za pomoci v obývačke a vlastne sme si ho vtedy ešte ako decka vlastne ponapalovali na CDčka, nalepili nálepky na CDčko, vytlačili na počítači nejaké obaly a to sme porozdávali na koncertoch a kamarátom a takým ako vášnivým zberateľom. Vidíš, ale si zober, že tento prístup vydávania možno vtedy bol taký, že jediný spôsob, keď si chcel demo za veľmi vlastný peniaz vydať, ale dnes už to začína byť štandard. Si zober, sme spomínali Rubanisko, sme sa rozprávali vonku, že si zober, že Dasha von Flasha inak ani nevydáva. Ja som sa s ním rozprával a on hovorí, že od pondelku do štvrtku, keď nekoncertuje, tak napaluje CDčka a vyrába albumy, teda vyrába obaly, takže ono
je taká renesancia tohto DIY prístupu. No dobre, tak sme spomínali, ako vznikla tá celá kapela. Juraj, ty si kedy prišiel do kapely Stavebný materiál? Tak toto je dobrá otázka. Neviem presne, ktorý rok to bol, ale... Alebo ako teda si prišiel do kapely? Keď mesiac predo mnou nastúpil do kapely bas-gitarista, ktorý nahradil nasemplovaného bas-gitaristu. Nasemplovaného bas-gitaristu som ja spolu s bicími dostal domov na CD-čku, aby som sa naučil prvé songy. Tak sme si doma dvaja bas-gitaristi, jeden nasemplovaný bubeník hrali. A tohto prvého bas-gitaristu, neviem, asi nebol až tak obľúbený v kolektíve. Asi ho nemal ani nasemplovaný bubeník až tak rád. Tak som ho nejako nahradil a to bolo zhruba rok predtým, ako sa nahrával demáč. Áno. On ten demáč aj tak znie, že to nebolo bohvie čo teda. Ale tak na to, že to je demáč, že už som počul aj o moc horšie demáče, nie že horšie, ale podstatne horšie demáče. Ten demáč má úplne takú tú štandardnú demo kvalitu. Takú obývačkovú, áno, že môžeš si tak na gaučík sa zvaliť a si to počúvať, no. A teda potom vy ste pribrali, no nie, že vy ste pribrali, ale do kapely ste pribrali taký aspektík, ktorý moc v kapele, hlavne v muzike, ktorú ste hrali, nie je taký, teda taký štandardný. Ono viem, že je kapela Ilúzia. Ja sa opravím, dneska ešte mi dorečil, lebo je to také, že nachylné. Lebo kapela Ilúzia má husle, možno to aj viola. A vy ste mali violu teda v kapele. A kedy prišiel, alebo ako vzniklo pre Boha tento nápad, že dať do také tvrdej punkovej muziky violu? Oni to dávajú mne ten mikrofón, ja o tom moc hovoriť nechcem, nerád o tom hovorím. Nie, počkaj, však daj. Sa tu začal trhať o mikrofón. Neviem, kedy, ktorý rok, lovci. Neviem, fakt. Ani nie je tak o časový údaj, ale o ten prvotný impuls predsa len do takéto muziky dávať takéto nástrojenie úplne... No, napadlo to mňa to vlastne dať do tej muziky, lebo ja som počúval vtedy niečo na podobný spôsob, neviem, čo to bolo už možno sa mi to nezdalo, no. neviem, nejakú kapelu, tiež mali, tuším, Češi, a mali tam husle, sa to ľúbilo. Hovorím, že bych to do toho skúsil dať a ono potom nakoniec, keď to prišlo vlastne k tomu, tak to výsledok bol celkom dobrý. Takže... A kde ste zohnali túto osobu? O koho sa jednalo? Spomeňte. Na umeleckej škole, kde sme vlastne mali aj skúšobnú. A jedna skúšobná. A ako sa táto slečna volala, alebo nezohnal som meno? Neviem, či môžem hovoriť. Hej? No samozrejme, že nie. Fakt? Tak odkiaľ? Tak musel by som to mať potvrdené. Aha. Lebo... Že môžem hovoriť. Aha. Keby on dobre, niekto poriadku, hovoril, nebol by som moc rád. No to je dobrý. Som rád, že si to odargumentoval. Lebo, samozrejme tak. Lebo napríklad som sa stretol s takým prípadom, to bolo, som raz sa snažil kapelu Chili Prášok dotiahnuť si na koncert a oni povedali, že nemôžu prísť z toho dôvodu, lebo že ich dýchová sekcia chodí do školy a oni majú zakázané od školy hrať mimo. Tak nemohli kvôli tomu koncertovať ako kapela, že to je také zaujímavé. Dobre, tak meno nepotrebujeme síce vedieť, ale tak skúsme ešte, no, je to na tebe, či odpovieš teda na tú otázku, že táto osoba, čo teda s vami hrala na violu, mala nejaký vzťah k tejto tvrdej muzike, alebo bolo to treba prehovárať ju? Áno, mala vzťah k tej muzike určite, ale časom sa jej to aj prestalo ľúbiť, sa mi zdá. Tak jedno s druhým, aha. A na koncertoch dalo sa to nazvučiť bez problémov, lebo predsa len nie je to tá štandardná výbava, že kapely so sebou nosia violu a ešte hlavne na týchto pankovicách. So zvukármi my sme mali vždycky problém, však nevedeli nazvučiť nič, hej, však chlapci ani sa to tuším ani neučili v škole, alebo neviem, či ich to učili. Lebo fakt to s tým bol najväčší problém vlastne, zvukári to nezvládali. Raz nás ujcovia zvučili a to bol taký jediný normálnejší koncert vlastne, Peťa, čo som spomínal, vlastne chalanič. Dobre, tak to by sme mali také rozohrievacie kolo. Pôjdeme si niečo zahrať. Myslím, že asi bude najlepšie, keď si z toho dema niečo pustíme na začiatok, či... Mám tu jednu pesničku. Kto chce povedz? Mám tu pesničku, čo som robil. Jasné, čo som robil musí byť, áno. Najlepšie. Najlepšia pesnička z albumu. Je to z toho najlepšie, úplne z celého. Aj, celej našej tvorby. Je to taká kvintesenciálna teda vec z tohto dema. Je to hitovica, úplne One Hit Wonder. Juraj, poď ty. Určite, keby sme vydávali výberovku, tak táto pesnička tam bude. Áno, táto pesnička tam bude. Dobre, ja za to dám...
lebo ja to tu, ja som vás to ani neinformoval, ale v Hard Heavy to máme tak, že dávame pesničky po dvoch a keďže mám z tohto dema len jednu pesničku, tak ja za tým dám, keďže sme spomínali davovú psychózu, tak by som niečo dal od davovky, asi rýchlo idem tu, áno, viem, čo dám presne za tým, ešte to tak dám a potom sa budeme venovať, lebo chcem, mám tu celý váš album Zmysel života a chcem tak krásne v celku púšťať, takže dáme od davovej psychózy, ja si dám moju veľmi obľúbenú vec, pesničku Dobyvateľ z ich live albumu Greatest Shits Live, krásny názov, keďže davová psychóza je teraz na turné, takže si dáme stavebný materiál, čo som robil z dema z 2007. Za tým to dáme, aby tá kvalita zvuková zostala, dáme davovú psychózu Dobyvateľ live verziu, lebo tá má väčšie grády. A ja len pripomeniem, že máme facebookovú stránku Hard and Heavy v Rádiu Wow, máme tam aj spoločnú fotku s kapelou a zase sa mi vydarila v úvodzovkách, lebo to ja som akože není fotograf úplne 0 bodov v tomto smere. A ak by niekto sa chcel kapele niečo opýtať alebo niečo im odkázať, tak môže tak učiniť do komentárov. Ja vidím, že aj do správ myslím, chodia už nejaké otázky, určite sa budeme tomu venovať, určite si to spomenieme. Tak veľmi sa teším na vaše reakcie. Dobre, a ideme si teda zahrať od stavebného materiálu pesničku, čo som robil a od davovej psychózy pesničku Dobyvateľ. Počúvate Hard and Heavy na vlnách Rádia Wow. Hard and Heavy.
Davová psychoza, dobývateľ liveko z albumu Greatest Shits Live na vlnách Rádia Wow, počúvate Hard and Heavy a dnes je tu so mňou ex-kapela Stavebný materiál na jeden deň, opäť raz spolu, krásny reunión. Púšťali sme si vaše úžasné demo, aký je to pocit znovu to počuť takto a dokonca si ešte s uvedomením, že to počulo asi 15 000 ľudí momentálne. Je to výborný pocit, toľko ľudí nás nepočulo na všetkých koncertoch dohromady. Lebo pripomínam, že pozdravujem do všetkých závodov, kde povinne musia počúvať túto dvojhodinovku, veľmi hľutujem, nehnevajte sa na mňa, nepolepším sa vôbec. Dobre, takže sme si tu spomenuli vaše úplne počiatky kapely Stavebný materiál a teraz prejdeme k takému gru, ktoré pre mňa akože znamená to najdôležitejšie, čo sa týka Stavebného materiálu, a to je album Zmysel života. To, ak teda správne hovorím, to bol to váš prvý album, asi aj jediný celohrajúci. Kedy začal, kedy prišla tá myšlienka, že spravíme album? Kto chce hovoriť, môže hovoriť. Ja dostávam slovo ako manažér kapely. Áno. No tak album, samozrejme sme boli mladí pankáči, mladá kapela, chceli sme nahrávať, chceli sme hrať koncerty, chceli sme sa ukazovať a jašiť sa, neviem čo, tak myšlienka spraviť album bola, odkedy sme začali hrať, keď sme hrali na tej Španielke a na tej teda elektrike, čo som spomínal, to bolo vtedy ešte v hudobnej škole, tak už vtedy vlastne Walter písal piesne, ktoré sme hrávali a ku ktorým teda robil tie podmazy a potom sa nám nejako podarilo zošmodrchať ten demáč a odtedy vlastne piesne sa tvorili, skladby vznikali, skladby sme cvičili a chceli sme to nahrať. To bol vlastne prvý bubeník, skutočný, živý, nepresný. Prvý živý bubeník bol Paťo. Paťo, keďže sme skúšali v hudobnej škole, áno, tak Paťo sa zrovna v tej hudobnej škole učil na bicie a povedal, že išiel by s nami hrať. A my teda, dobre, tak nemáme bubeníka, tak poď s nami hrať. No, tak s Paťom sme nacvičili jednu pesničku, odohrali sme ju v Moravskom Lieskom v hudobnej škole na výchovnom koncerte. Bolo to veľmi výchovné? Bolo to veľmi výchovné. Vtedy sme tam získali svojich prvých fanúšikov. Vekový priemer bol tak 60 rokov. Fúha, dobre. A vlastne to bola jedna skladba, ktorú s nami zahral. Jeden koncert, ktorý s nami zahral. Dá sa povedať, že asi dve skúšky. A potom Paťo odišiel a nahradil ho naspäť automaticky bubeník. Aby som teda tak moderne na to zareagoval. Well, that escalated quickly. No a to táto éra druhého elektrického bubeníka bolo ťažké ho zohnať. Chceli sme živého bubeníka, chceli sme skutočného bubeníka, ale my sme to vtedy spomínali a vždycky sme to tak hovorili, ja to hovorím dodnes, že v našom regióne bol akútny nedostatok bubeníkov. To je všade asi. Tam, fakt ako, keď sa našiel bubeník, tak ten bubeník už mal 5 kapiel a povedal, že ako nestíha šiestu. No, tak. Akým zázrakom sa to vám podarilo potom? Nakoniec sa vlastne stalo, že sme z gitaristu spravili bubeníka, no. Wow! Týmto pozdravujem Románka, Zamečníka. A on vlastne bol hudobník odjak živá, hrával, šmodrchal na gitárke a tak keďže bol hudobník, tak ako prečo by nemohol hrať na bicie, nie? Keď je hudobník, no, tak Románko začal hrať na bicie a mali sme bubeníka, mali sme živého bubeníka, s ktorým sme odohrali koľko rokov? Walter ráta na kalkulačke. No, beriem si mikrofón, ale neviem povedať presne. Dobre, aspoň si vložil energiu do toho. Áno. Juraj chce, ten vie. Ja by som len na adresu nášho, teda, druhého bubeníka Romana chcel povedať toľko, že s ním sa nám stávali také zábavné príhody. On býval asi 15 minút do našej skúšobne a volali sme mu teda: Románko, skúška, čo je, kde si? Áno, akurát vyrážam z domu, za chvíľku som v skúšovni, tak sme ho čakali a keď sa po pol hodinke nehlásil, tak mu voláme, že: Románko, čo teda, neuveríš, ale stala sa mi taká vec, som na ceste do Trenčína. Tak to je dosť šokantné. Občas no. Teda vracali zase k tomu CD-čku so samplovanými bicími.
som vôbec netušil fakt, lebo ako poviem takto, čo som počul na albume Zmysel života, ku ktorému sa po chvíľu už dostaneme bližšie, tak akože to bolo divočina. Ako ten bubeník, neviem, kto to nahrával s vami, či tento to Roman. To bol zrovna Roman, hej. No a že taká tak živá kapela, fakt, že tá energia sa krásne pretavila aj do tých nahrávok, že ste tak veľa používali samplované bicie. Hrali ste niekedy tak aj naživo, či to ste nenašli odvahu? Nie, už prvý koncert, čo sme mali, teda okrem toho, čo chalani odohrali ešte s Paťom kedysi v Hudobnej, tak už ten prvý ostrý, kde už publikum aj stálo, lebo vládalo, tak ten koncert už bol s Romanom v Trenčianskych Bohuslaviciach u Bobra v krčme na prvomájovej akcii. Krása to by bolo, teraz ste mali výročie. Áno, teraz sme mali výročie prvého koncertu. Áno. A ktorý to... Zdravíme anonymky, Zano, ktorí nás teda zavolali na tento prvý koncert. Dobre, a poďme teda na ten album Zmysel života konkrétne. Ešte bližšie si ho poďme rozobrať, lebo tam by som sa tak spýtal, ten zvuk je úplne úžasný, kde ste to nahrávali, u koho? Ako tam teraz dôchodca sa tu pozrel, že čo sa stalo, ale fakt ten zvuk je podľa mňa veľmi výborný a tie, hlavne konkrétne gitary asi tam nejaké Stratocaster ste vtedy používali a možno aj neboli drahé, ale ten, kto to masteroval, tak akože zvládol riadny kus roboty. Áno, profesionál, pán Peter Šíma, má štúdio muzaepolymnia.com. Vlastne, keď budete chcieť nahrať top kvalitnú klavetné veci, tak naozaj u neho je to 100% mastering, 100% profesionál. Áno, a ako prebiehalo toto? Mali ste ten materiál nejak tak naskladaný už dlhšie a rozhodli ste, že idete to nahrať, alebo ste sa dohodli, že ale ideme teraz robiť album a dávali ste dokopy veci k tomu, aký bol ten tvorcovský proces? No, my sme boli veľmi mladí, my keď sme založili s Valterom kapelu, tak sme mali nejakých 13 rokov a my sme absolútne nevedeli, ako to chodí v tom veľkom hudobnom svete a ja už to až teraz postupom času zisťujem, že vlastne albumy sa nahrávajú tak, že kapela si povie, ideme nahrávať album, zavrú sa na mesiac do štúdia a tvoria a robia nejaké skladby a takto a to ja som si ako v živote nevedel predstaviť. My sme mali napísané skladby, napísané v hlave. Walter sem tam doniesol nejaký papier, kde bol text a nejaké akordy, ale vždycky to potom všetko vznikalo vlastne live v skúšobni. No a my sme mali nacvičené skladby a podali sme si, máme nacvičené, máme toho dosť na album, poďme nahrať album. No, lenže problém bol ten, že my sme mali v čase, keď sa nahrával Zmysel života, tiež 15-16 rokov a to nahrávacie štúdio vlastne profesionálne, ako niečo stálo. V tej obývačke to bolo ešte, ako dá sa povedať, že tak ako za veľmi výhodnú cenu. Áno. Ale ako to profesionálne štúdio už ako niečo stálo, no. A my sme ako decka ako nemali peniaze, mali sme niekto nejaké vreckové, nejaké brigády, niečo našetrené a takto. No a nejak sme sa poskladali a nahrali sme to v profi štúdiu a išli sme vlastne na hotové. Išli sme s hotovými skladbami, ktoré nám Peťo pomohol nahrať, pretože my sme nevedeli, my sme nemali skúsenosti, ako sa nahráva takto akože profi. Koľko ste to nahrávali na dni, hodiny? 3 dni. 3 dni. Za 3 dni pekne ste to nabúchali, koľko je tam 10 vecí. Tuto mi to hlási. To je 37 minút, pokiaľ sa nemýlim, som si to meral, lebo ja si tu vždy musím merať, aby sme to odohrali. Dobre, a presne to aj spomínam, preto si to poďme teda zahrať, aby sme si ho stihli pekne celý odohrať, lebo už takúto možnosť asi nebudete mať, aby pekne celý album išiel. Ešte sa dostane k tomu na Facebooku, píše Palomír, že... K tomu sa dostanem ešte potom, na to ešte príde čas, lebo vidím, že to je škoda teraz odpáliť. Dobre, tak na začiatok úplne, ideme si načať teda ten Zmysel života album, dáme si tam intro a TV realita, lebo predsa len to idú tak za sebou tieto dve pesničky, pozrieme sa na to, máme to tu nahodené a čo mi k týmto dvom veciam viete povedať? Tak intro, hej, Walter, poď. Intro, intro? Áno, tam to bude asi nejaká instrumentálka, dedukujem. Intro. Báseň, no báseň. Aha, intro iba báseň? No, dobre. Pán Ostrovský, to umelec. Určite to pustí. Áno, áno, môžeš. Určite je tam, naložené intro. Sú to najlepšie veci z albumu, vlastne hej, tieto básne. O tom áno. Sa budeme rozprávať, chcem sa k tomu dostať tiež. A teda, tak poďme sa teda rozprávať o pesničke TV Realita. Ako vznikla táto pesnička, kto tam písal text? Malámeš, lebo neviem, jak vznikol text. Ja si tak, ak môžem povedať, Juraj, čo sa je, čo je, odišiel? Ja len tak, mne to pripadalo, lebo
vtedy, keď si asi tuto, to bol 2008, tuším, ten album vyšiel, ak si dobre pamätám z internetu, tak vtedy to tak fíčalo, tieto reality show, bola to taká odpoveď na to nejaká, alebo ako to bolo myslené, ten text? Aj z časti tak, aj z časti dosť taký hejt vlastne na televíziu, ako samo o sebe vlastne vnucovanie ľudom nejakých informácií a tak. No. Aké. Ale ako zase nemyslím, že ten text bol nejak dobre koncipovaný. Teraz už by som to lepšie napísal, vieš, ak to je, no. Áno. Tak ťažko sa o tom hovorí, je to už roky. Mali sme vtedy 17, keď sme to nahrávali. Ale je tak super. Dobre, ideme si to zahrať. Ešte predtým pripomeniem, že máme facebookovú stránku Hard and Heavy v rádiu. Wow, máme tam spoločnú fotku a kto chce niečo kapele odkázať alebo sa niečo opýtať, tak môže tak učiniť do komentárov. Mám tu aj v správach niečo, ale je lepšie, keď to pošlete do komentára, lebo to si rýchlejšie všimneme. No dobre, a nebudeme ďalej otáľať. Prvýkrát v živote svetová premiéra. Ideme si zahrať legendárny album Zmysel života od Stavebného materiálu. Odpalíme to úvodným introm a za tým hneď pesnička TV Realita, ktorá už ale zistím teraz, že už sme si uraz hrali v Hard and Heavy, takže druhýkrát TV Realita. Počúvate Hard and Heavy na vlnách Rádia Wow. Hard and Heavy. V nemocnici nastal chaos, doktori sú v jednom kole, v okolo mŕtvej tela a detí vraj vybuchla bomba v škole. V tom však dieťa v ťažkom stave, šepká do tej paniky, to bolo len varovanie. Chcem jednotku z matiky. Thank you.
TV Realita, stavebný materiál na vlnách Rádia Wow, počúvate Hard and Heavy, tú najtvrdšiu dvojhodinovku. A chalani, ja musím povedať, že teraz ako som to počul, tak normálne neverím, že tu sedíte, lebo ja keď som toto počúval, tento album, ja som ho fakt svojho času počúval non-stop. Non-stop, dva roky som to točil a nie, vôbec na to neumrzelo, že si to nespájam si to s vami teraz, ako tu sedíte, lebo to tak znevažujete a podľa mňa, takto ja to poviem, ako to cítim, vy si vôbec uvedomujete, jak vyhrotenú muziku ste hrali? Dá sa na to odpovedať vôbec, čo som teraz povedal? Lebo myslím si takto, vy ste to nahrávali, koľko ste spomínali, 15-17 rokov, takto nejakom rozmedzi? 17 rokov, hej. No a musím povedať, že vôbec... Tak nenahrávali sme to 17 rokov, mali sme to. Akože mali ste toľko, rokov. Áno. A že... Podľa mňa to vôbec sa nejednalo o nejaký prvoplánový punk, proste tie kompozície naozaj boli komplexné, aj tie nápady boli úplne úžasné, ak sme tu proste rozoberali, že to striedanie gitára, potom basa hrá riff, že je tam naozaj, že nedalo sa povedať, že napríklad Juraj, že tá basa bola nejaká v pozadí, že ty si tiež používal basu ako solový nástroj svojím spôsobom. Kde to vzniklo celé toto? Vlastne, keď tak môžem môžeme povedať, technicky rozprávať. Alterko sa sám nepochváli, tak vlastne všetka tá muzika, ktorú tam máme, tak vznikala prvotné nápady vždycky a len v jeho hlave. Celý tento album vlastne hudba je Walterove dielo a potom už len na skúškach sa jednotlivé tie veci občas niekto spravil niekde chybu, ktorá tam zapasovala, tak to je dobre, tak skús sa tak pomýliť ešte raz a niečo z toho spravíme. Tak sme sa takto určitú dobu mýlili a sme z toho poskladali tieto veci, ono, tie veci sa potom vyvíjali ešte ďalej, ono, do rôznych tých vecí boli poprerábané sola, prerobili sme tam začiatky, konce, niektoré linky boli prerobené. Keby sme to nahrali o dva roky neskôr, tak myslím, že minimálne polovica tých vecí by znela asi lepšie. To je také... Alebo určite inak, ale takto teda k tomu, že... Áno, ono je to, ďalšie, ja si myslím, že nemeniť niekedy ozaj ten prvý výstrel, ako to je, tak je najlepší, lebo... Keby sme to nahrali o dva roky neskôr, tak myslím, že minimálne polovica tých vecí by znela asi lepšie. To je také... Alebo určite inak, ale takto teda k tomu, že... Áno, ono je to, ďalšie, ja si myslím, že nemeniť niekedy ozaj ten prvý výstrel, ako to je, tak je najlepší, lebo stáva sa, že keď človek moc mení, tak skôr pokazí. A teraz preberem to tvoje chválenkárske žezlo, ešte raz idem ja chváliť teraz, Walterka, teda keď teraz viem, že ty za týmto celým stojíš, tak fakt neskutočné. Akože ja stále nenachádzam slova na to, že ste v tom veku, akom ste mali a v tom, že v tomto veku skôr, myslím tak, že ľudia, keď hrajú punk v tomto veku, tak väčšinou to býva prvoplánové, býva to proste iba dusenie akordov a bol to nejak zámer, že, posledne aj Walterovi, bol to zámer robiť takú komplexnejšiu trochu muziku, alebo išlo to tak nejak prirodzene a náhodou vznikali takéto komplexné kompozície? Moc dlhá otázka na mňa, skús to skrátiť. Skrátiť ju, že či to bol zámer tvoj, aby to nebolo také jednoduché, alebo to proste tak išlo z teba? Zámer, bol to aj zámer, aj to tak išlo. Proste mal som nejaké, počúval som nejaké kapely, hlavne od punku a od hardcoreu, vlastne, čo boli nejaké, čo ma nejak tomu vlastne, jak sa povie to slovo, inšpirácia, áno, jasné. Tak, áno, inšpirovali. Inšpirácia. No a vlastne tak, no, ale chcel som robiť vlastne a snažil som sa, aby to bolo čo najlepšie, aby to malo aj nejakú tú muzikánsku v sebe, aby to nebol úplne ten zašmochtaný punkec. Ano, lebo to sa mi na vás vždy páčilo, že u vás vlastne, ako keď odčítame to prvé demo, ale ako u vás nebolo takéto obdobie, že to bolo úplne také rozsypané a že išli ste rovno do tej také fakt dobrej muziky. A ešte čo sa sol týka dôchodca, ty si solový gitarista bol? Nie, nebol. Tak ty si bol doprovodkár teda. Takže tak úplne je to teda všetko. Lebo sa vás chcel spýtať, že to trielkovačka na začiatku TV Reality, teda to sú všetko tvoje nápady, tieto sola. Áno, sú to moje nápady, ale nemôžeš to tak povedať, že je to všetko moje, lebo vlastne nebyť dôchodcu, nebyť Jura, tak tá kapela neexistuje. Takže vlastne ako je to ťažko povedať, ale ako muzika je moja, síce vymýšľal som to ja, ale naozaj ako, že títo chlapci proste do toho vnesli aj život. Vlastne celému tomu, takže to...
To není len moje vlastne. Krásne zahrielo ma pri srdiečku teraz tak globále. Ale dobre, super, úplne pekne rozprávate. Nie, ako tie dôchodcové falošné vokály, niekto sa tomu smeje, ale naozaj to je nenahraditeľné. On dokázal tak falošne vlastne zaspievať, ale až aj od tie, srdca falošne. Ale aj vieš, tie, áno, a to je vyššie, vieš, lebo keď niečo robíš úprimne a nie úplne dobre, tak je to vždy lepšie, keď to robíš sterilne a technicky dokonale. Áno, áno, však. Je to tak, je to tento prípad, lebo aj tie vokály sú krásne proste vystávané, že ako víš, pýtam sa ťa zase, tie vokalisti, ako riešili, ste to nejak šperkovali na skúške, alebo to vzniklo potom v štúdiu, lebo ono, áno, dôchodca sa furt smeje, ale fakt nepoznám asi ani kapelu punkov, ktorá má takto krásne na Slovensku teda vymyslené tie vokály, nehovorím teraz zahraté, lebo s tým vidím, že nesúhlasíte, ale sú fakt vymyslené, že tiež neprvoplánovo a majú svoje významy a sú pekne vygradované, že či ste aj na tomto tak makali nejakým spôsobom. Vieš čo, áno, V štúdiu nám dosť pomohol vlastne mastering Peter Šíma, vlastne aj hodne v týchto vokáloch, lebo on tomu tiež dodal nejaký ten feeling, lebo tam boli tam nejaké veci, ktoré naozaj on vlastne, jak to počúval, tak sme to nahrávali, tak vlastne zistil, že takto by si nechcel ten vokál dať, alebo takto toto by si nechcel posunúť a takto to vyzerá lepšie a ja kúkam na to, že jasné, že však môžeme to takto dať. A vlastne aj vtedy aj violistka nám naspievala nejaké pasáže, aj Roman Zámečník, bubeník, aj dôchodcové falošné vokály Perfect, ako všetko to klaplo. Všetko to nejak do seba zapadlo, no. Dobre, poďme teda na Facebook sa pozrieť, som slúbil. Palomír píše, už sa dostaneme konečne. Vy ste to už čítali. Vy ste to už čítali, ale ja to musím do eteru dať, nech je aj on šťastný, že počúvaj, v stav máte bol vždy cítiť vplyv Desmodu, mohol by to spevák ozrejmiť, či som sa trafil a uhadol, že tak trošku napodobňuje Kúliho, ďakujem. Áno, áno, tak ja vlastne od začiatku ja som mal veľkú inšpiráciu práve v tých kapelách takýchto... Tých hardkorových? Tenších vlastne. Ako Kúliho z Desmodu a Noc a deň a No Name začiatky, veľmi krásne veci. Je to tam... je to pravda, no. A mám tu ešte jednu reakciu, Jan Sahaj mi píše... Zariano. že Valtis má šťastie, že si na nás nezabudol. Tak to bych nemohol. Amis, pozdravujem. Amis Band. Dobre, ideme si zahrať zase pre zmenu, nech to stihneme, lebo sme sa už dostali do druhej hodiny. To sa šuchne, uvidíte. To ani nie... A máme tu dobre ďalšie pesničky, ideme to v dvojiciach hrať. Je tu Politika, Polícia a hneď za tým, počkajte, z toho džinglujem, je Stalmat 2. Politika, Polícia, o čom hovorí táto pesnička? Text není môj, ale podľa názvu už asi evokuje, o čom to hovorí. Ano, je to ako že... pankáči sme moc to, tieto dve veci neobdivovali. A Stalmat 2? Stalmat 2 je vlastne čistý zádel, o čom je Stalmat. Vlastne. A Stalmat 1 sa kde podiel? Ten bol na deme? Áno, áno, stavebný materiál vlastne bol na deme, jednotka. Dobre, o tom sa bližšie porozprávame v ďalšom vstupe a... Opäť raz pripomínam facebookovú stránku Hard & Heavy v Rádiu Wow. Máme tam spoločnú fotku, ak sa chce kapli niekto niečo opýtať alebo niečo im odkázať. Dokonca niekto tu dal ten smajlík, Áno, Palo Mír zapis je udivený z toho, že ste tu všetci takto krásne pokope. Tak to dal. Dobre, tak môžete tam kľude písať, budeme si to čítať. Oplatí sa písať, lebo my to určite budeme čítať a do eteru sa len tak nedostanete. A ideme si teda zahrať stavebného materiálu z albumu Zmysel života, pesničky Politika, Polícia a Stalmat 2. Počúvate Hard & Heavy na volách Rádia Wow. Hard & Heavy v Rádiu Wow. Yeah.
ich nezabudni, zvali vás tam policia, ste v riadnej prdeli, zákony mu dovolujú, aby tata mu jebal, a ty nemáš právo na to, aby si ho žaloval. To je naša politika, to je naša policia, vládne v nej iba každodenná korupcia. Radšej drž hubu a postav okol seba plot, inak ti zoberú aj právo na život. Na naj, na naj, na naj, na naj. Čunek, Klaus aj Topolánek schovávajú milióny do škatule od Topánek. Hard and heavy. Stavebný materiál, pesnička Stavmat 2, počúvate Hard and Heavy na vlnách Rádia Wow. Čo tam robil ten Elan, chalani? Vykradnuté tiež moje vzory. Ano, to tam ako sadlo, tak náhodou to asi nebolo moc cielené. Či? Hej, to práve, že vôbec nebolo cielené. To úplne, jak som ten text nejak mal, tak úplne, že neviem ani prečo sa mi to tam vlastne hodilo. Ano, sadlo to tam úplne normálne, samo od seba. Úplne pekne to vošlo. A teraz pri tejto pesničke sa naskytá mi tá otázka, ako vznikol názov Stavebný materiál? Prečo ste si toto zvolili ako názov? Juraj, prečo na Juraj ukazujete? Juraj za tým stojí? Stavebný materiál a kopa bordelu cez celý areál. To bolo všetko za takú, to bola genéza toho názvu? My potom, ako sme skúšali teda v tej hudobnej škole, ano, kde pána Banovca pozdravujeme, ďakujeme veľmi pekne za túto možnosť, tak sme sa presťahovali do už normálnej skúšobne, čo bola vlastne obývačka rodinného domu, ktorú sme vysťahovali a spravili sme sa tam skúšobňu. No a tam práve Peterko staval
za tým domom ďalší dom a bolo tam strašne veľa stavebného materiálu. Tam bol stále štrk, stále tam bol piesok, nejaké tehly, nejaké itongy a neviem čo. A pred tým domom teda bola taká záhradka, kde sme ako sedávali, keď sme mali cez skúšku prestávku, tak sme tam proste sedávali. No a vždycky tam bola kopa stavebného materiálu. Tam sa nedalo chodiť, tam proste, no. A vymýšľali sme názov. Výkvedin tento les už nám niekto ukradol. Aký názov, ešte raz som to nepoznal. Výkvedin tento les. Tak sme sa vždy chceli volať. Zrazu sme išli s Walterkom. Toto vám niekto ukradol. To nám niekto ukradol. My sme raz išli s Walterkom na stanicu autobusovú a videli sme tam plagát na Konopener Festival. A tam kapela, že Výkvedin tento les. A s Walterom pozeráme na seba, to je názov! Tak sme sa mohli volať, ale... A to myslím vážne, to asi nerobí srandu teraz. Myslím úplne vážne. Tak parádny názov, že to už nevymyslíš. No. Tak sme zobrali prvé, čo nás napadlo, bolo stavný materiál. Stavmat potom bola skrátka. No. Je to kratšie, no, ale ako, keď už sme nemohli mať ten najlepší názov, tak už sme proste boli stavný materiál a to už stavmat. Lebo stavný materiál je také stavný materiál, tak stavmat. Ale má to taký ten echt punkový, vieš, názov. Ja tu musím povedať príhodu jedného kamaráta, Maťo Medek, ak počúvaš, tak čau, díky za príhodu. Chystal som na koncert raz do Martina a mal plagát na ten koncert a jeho tatko to zobral a čítal, že komunálny odpad. Odpad. Cisterna. Počúvaj ma, ty ideš na koncert alebo na smetisko. Tak hovorí, že krásne to zapadá do toho. Dobre, ja mám teraz takú otázku, to bude skorej, a možno na Valtera aj na Jurka, kto bude vedieť odpovedať. A to je možno to taká nepríjemná otázka, dúfam, že nikoho neurazím tým, ale ja keď som počul stavebný materiál prvýkrát, tak ja som tam počul taký ten môžem to nazvať, že mijavácky sound, lebo podľa mňa, keď si to porovnám s Pataliou, Intrácky raj sa volal ten album, Juraj, alebo tak nejak, tak mi veľmi aj tie vyhrávky, nehovorím, že niekto niekoho kopíroval, to vôbec nie, to ani pravda nie, ale ten sound je taký podobný. Ako je to možné, že tieto dve kapely mali taký podobný sound? Všimol si to niekedy vôbec? To bude asi tým, že napríklad teda náš prvý taký regulérny bubeník Romanko, je teda gitarista, spevák Patálie, takže tu nás sa to prvýkrát nejako spojilo a Walter, myslím, potom určitú dobu Patálie tiež hrával gitaru v tom istom období, ako vznikali vlastne ten náš album Mysel života a Pataliacký intrácky raj, to vyšlo nejako hruba období jedného roka. Proste tí ľudia boli spolu, jasne, jeden druhého ovplyvňujú. Lebo napríklad aj tie Romanové vokály úplne... Občas Roman je tým známy, že Iron Maiden a podobné veci sú na albumoch Patálie dosť citeľné, tak možno, že aj ten Stalmat mu niečo dal. Takisto ako aj Patália dala určite niečo do Stalmatu zase. Áno, lebo ja hovorím, ja som skôr poznal Patáliu ako Stalmat a keď som si pustil Stalmat, tak som si povedal, že on toto je proste z Mijavy tiež kapela z toho okolne. No, my sme... Moravské Lieskové, tak no. Hej, no, konkrétne. Skôr Mesto nad Váhom ako my. Áno, ale rozumieš mi, že celý ten región, že... Hej. A keď sme to tak načali, aká je scéna tam u vás? Je nejaká scéna? Je tam scéna, určite tam je scéna. Myslím, že v tých rokoch, keď sme my hrávali aktívne, tak tá scéna bola trošku širšia. Asi bývalo viacej akcií. Možno, že už to len tak nesledujem, aj keď si myslím, že sledujem celkom dosť, ale nevznikajú tie kapely tak, ako to bolo v tom čase, keď sme hrávali, začínali my. Čo tam bola teda taká kapela, ktorá ťahala tie roky, ako my, Anonym Kids, tí už sú tiež zo scény preč. Kapely ako Zašitá diera už tiež pomenej hrávajú a z nových kapiel tam vlastne z takých, čo naozaj hrávajú, vystúpila viac menej len punková Knedla, trošku no a čiko, do sveta. Ja. Ešte Box tuším teraz. A Box, samozrejme Box je projekt Mišáka z Anonym Kids, na to by som strašne nerad zabudol, lebo chlapcov mám veľmi rád, mám ich dosť napočúvanú. Zdravujem chalanov. Organizujeme spolu dokonca festival. Aj o tom sa ešte porozprávam, ešte nepredbiehajú úplne. Áno, neboj sa, mám to v zálohe, lebo veľmi sa mi páči, sledujem ten festival, ako sa vám darí, ale k tomu sa budeme venovať. Poďme si zahrať opäť raz teraz, dáme si, nasledujú teraz pesničky, počkaj chvíľku, ja to tu si musím pozrieť. Na Dolíne a za tým máme pesničku Pivo. Chce sa niekto vyjadriť k týmto dvom pesničkám nejakým spôsobom, niečo? Nie, nechcete sa vôbec vyjadriť k tomuto.
k týmto piesňam bez komentára, ďakujem. Áno, ja len dodám, že na Doline je asi taký, lebo o vás pár ľudí písalo, že hráte folk punk, to asi tá Viola spravila a myslím, že pesnička na Doline je taká asi najfolkovejšia vaša vec. Áno, Walter, poď. Text je ľudový, maličko pozmenený. Hudba tiež. Hudba tiež je taká ľudovanie. Môže byť do takého folku, jasné. Áno. A pesnička Pivo, to asi hovorí same za seba. Áno. Každá punková kapela musí mať aspoň jednu pesničku o chlaste. My sme spravili Pivo. Áno, Bilčo, spomínieme ho zás, tak on povedal, že spraví raz kapelu, neviem teraz, ako nazval tú kapelu, ale povedal, že pôjde podľa punkových zásad a že bude mať pesničku Štát, Policajný štát a Zasraný štát. Lebo že toto sú tie povinné témy, ktoré musí mať proste každá punková kapela. Dobre, ok, skôr než si ideme teda zahrať pesničky Na Doline a Pivo od formácie Stavebný materiál, tak len spomínam opäť raz facebookovú stránku Hard and Heavy v rádiu a pribudli tu ďalšie komentáriky, ktoré si v ďalšom stupe prečítame určite veľmi príjemne, už takto na pohľad vyzerajú, tak môžete kľude písať otázky, postrehy, spomienky, môžete aj fotky poslať, ak nejaké máte, všetko do komentáru, máme tam spoločnú fotku s kapelou, opakujem, na stránke Hard and Heavy v rádiu Wow a už si ideme zahrať teraz pesničky Na Doline a Pivo z albumu Zmysel života od formácie Stavebný materiál alebo Stavmat, ako len chcete, počúvate Hard and Heavy na vlnách rádia Wow. Toto je Hard and Heavy v rádiu Wow. Tma a v krčme svetlo, vonku zima, v krčme teplo, vonku dráma, v krčme fraška, vonku nikto, v krčme flaška.
6 korun v Lidli, jo kúpiš lacné. O čom to potom je, keď je nechutné a hnusné? Radšej pijem pivo, kvalitné a chutné. Ako v našej krčme, pivo výčapné, smrklé. Stalmat, pesnička, pivo, úplne povinná téma v punkovej sfére. Hráme si to pekne, nám to odlievo. Už sme aj za polovicou toho albumu, veď my sa už dostávame pomaly do druhej polovice, do poslednej polovice albumu. A pekne to vychádza, je 22-26. A teraz poďme sa rozprávať o jednej veci, ktorá podľa mňa krásne dotvára atmosféru toho albumu, tie básne. Kto je autorom týchto básni, kto je interpret týchto básni, kto chce hovoriť Valna Valtera, to zaspadlo. Poď mi niečo povedať o tom, čo chceš čo najviac. No ja by som rád, ale zase neviem, či môžem oslovať menom toho človeka. Ale tak, pán Ostrovský, bývalý gitarista, umelec. A čo k tomu viacej povedať? Koho to bol nápad, tak toho pozvať tam, že, alebo ako to bolo, že počúvajte, dajme tohto človeka, nech nám básne hovorí medzi pesničkami. Tak on nás podporoval vlastne. Prišiel za nami aj do štúdia nahrávať.
Je básne, neviem, či to vzniklo v štúdiu, alebo áno, v štúdiu. Tak on, myslím, že štúdiu, myslím, na mieste potom asi teda, keď chalani hovoria, že to tak je, asi... Ty si aj nepamätáš, že ste hrali s Davou Psychózou. Tak to si ma zase prezradil, ale ja si na to spomeniem časom. Lebo tie básne sú fakt úžasné a ešte ano, krásne ano. Aj ten prednes je úžasný. Ano. A čo sa mi veľmi páči, ja neviem, či ten pán má bradu, ale je počuť, aké by šúchala o mikrofón. Áno, môže byť malo, jasné. Že... A je to úžasné, fakt je to veľmi unikátne a je tam aj to nárečie z okolia Nového Mesta. Úplne je to úžasné a vždy ma to tak zaujímalo, že ako to vznikalo, že či ste mu povedali, že prosím vás, spravte k tejto pesničke básne, alebo ste zobrali proste jeho básne a dali k tomu, že aký bol ten tvorcovský proces v tomto smere. Asi v tom štúdiu nakoniec. Zobrali sme ho, Ivanko, on to normálne takto písal na kolene k tomu? Asi dôchodca si vyššie pamätá. Ja by som k tomu dodal, že ja mám pocit, že práve mal tie básne už napísané a ako bol v tom štúdiu, tak on mal na každú tému mal nejakú báseň a neviem, či to teda tvoril na mieste, alebo to mal napísané predtým, ja si myslím, že to mal napísané. A tie básne sa tam nejako dostali na ten album. Ja som ako za to veľmi rád, pretože sú fakt dobré. A ja som k tomu napadla jedna taká historka. My sme raz vyskúšali tento básnický performance spraviť ako naživo. Áno. Normálne sme zobrali básničkára na koncert a presne pred skladby, po skladbách, kde majú byť básne, mal prísť a mal povedať tú svoju básne, aby to bolo live. Akože ja som sa na to veľmi tešil, lebo bol by to fakt ako jak album zahratý, totálna živo so všetkým. No. A on z toho mal asi teda podľa všetkého obrovskú radosť a myslím si, že bola vtedy v tom podniku Hruška v akcii alebo niečo podobné. A stalo sa to, že keď mal prísť teda hovoriť prvú báseň, tak sme ho najprv 10 minút hľadali, kým sme ho našli. Pritom bolo všetko dohodnuté, všetko bolo nachystané, choreografia bola nacvičená, ako vždycky, ktorá sa nám nikdy nepodarila. Tak po 10 minútach, čo sme ho našli, tak došiel, postavil sa na pódium, chytil mikrofón, asi 20 minút trepal úplne akože od veci, nepovedal tú báseň, nechcel povedať tú báseň proste, iba rozprával sa s tými ľuďmi, strašne si to užíval. My už sme boli nervózni, pretože máš na koncerte 40 minút času, 10 minút z toho hľadaš básničkára, on potom 20 minút rozpráva. A môžeš sa zbaliť a ísť. No a stalo sa nakoniec to, že sme proste museli... Bohužiaľ, poslal spod preč a pokračovali sme ďalej bez básni a ani jedna básne vlastne nezaznela, takže vlastne... A vtedy ste mali použiť syntetického básnička na CD-čku. Mali sme to pustiť na playback, áno. Mali ste to pustiť na playback. Dobre, aby sme to stihli, poďme si zahrať. Pesnička Hriešnik, vy ste spomínali, že toto není Walterov text. Práve tohoto básnika, čo tu spomíname, tak to je jeho text a samozrejme najlepší text celej našej produkcie, lebo ja osobne moc dobrý textár, teda nejsem. On je zaujímavé, že táto pesnička vlastne nemá skutočný refrén. Tam sú len strofy a refrén je len ten vokál. Áno, áno. A vôbec to nechýba tej pesničke. Nie, lebo je to dobrý text naozaj. No, a tam sa Jurko zase vyžádil basovo celkom, tam tie, za tými sekačkami tie riffy. To bol tvoj nápad alebo Walterov? A Walterov, samozrejme, že Walterov. No, to bol aj najskôr trošku boj s tými sekačkami, ale za pomoci pána Šímu sme to nejako zbuchali a ja som sa to zhruba rok potom naučil. Dobre, skôr než ideme zahrať, ešte máme tam aj jednu pesničku, tam ešte pesnička United, o tom sa ešte budeme rozprávať v ďalšom stupe, ale ako som slúbil, tak ideme si čítať z Facebooku korešpondenciu. Tomáš Škriečka píše, že už je to 10 rokov, parádne spomienky sa mi vracajú, pozdravujem chalanov. Viete, o koho sa jedná? Pozdravujeme, Tominka, jasné. Ďakujeme, pozdravujeme. Ďalšia korešpondencia. Daniel Kubečka. Pozdravujem chalanov, na koncerty v Hasičke sa nezabúda, boli to super akcie a krst albumu, to bol mega masaker. Tak ďakujeme, pozdravujeme aj my. Áno, a nakoniec tu máme ešte Andrej Vaňo, ten sa pýta, že bude aj single, čo sa s nami stalo a pozdravuje chalaňov a hlavne dôchodcu. Ďakujem, čau Vaňan, pozdravujem aj teba. Áno, odpovedám, že áno, bude tento single, dáme si úplne na záver, nech to máme chronologicky. A dobre, teda budeme sa rozprávať o ďalších veci v ďalšom stupe, nech to všetko stíhame, ideme si teraz zahrať pesničky Hriešnik a United od formácie Stavebný materiál, počúvate Hard and Heavy na vlnách Rádia Wow. Heavy.
rukot davu. Levine tvár kata, šaty mi zodrali. A stojím tu na boso, a schody do neba sa týčia mi pred nosom. United, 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 United,
United od formácie Stavebný materiál, ešte stále počúvate Hard and Heavy, ešte stále je tu aj spomínaná formácia so mňou. Ja len poviem, ja som vám to hovoril, že túto pesničku United raz jeden neonacista si zobral za svoj a povedal, že konečne punková kapela, ktorá to myslí takto a neviem čo. A teraz tak môžeme to povedať, ty si povedal, že sa nebojíš o takýchto veciach rozprávať. Vy ste absolútne s týmto neboli nejakým spôsobom. Nie. Toto, že nie, lebo on tvrdil, že ste nazi punk za neviem čo a také. Ja, určite. A ty si povedal, že ďaleko od toho. Absolútne, ako už mi je po desátej. Už skurvený, vymrdaný náckovia, chodte akurát tak do piče. Toto je proste úplne zvrátené, okay, aby sa do vlády, do parlamentu dostala takáto spodina najväčšej sedlače vlastne, ktorá existuje. Takže takýto je asi môj názor na to. Áno, to by som povedal, že zhrnul. Áno. Bol, mám z toho jednu príhodu vlastne aj z koncertu, kde sme hrali na starý Turej hasičárny. Nehrali sme tam jedenkrát. A vlastne došla tam nejaká partia takýchto pánkov. A my sme to ani nevedeli vlastne. Niečo sa tam začal sa tam diať nejaký rozruch. My s dôchodcom sme nevedeli vlastne, čo sa deje, alebo čo. My sme hrali ďalej. A potom vlastne až po konci koncertu začali fanúšikovia chodiť a začali sa ma pýtať, Valtera, vy ste koti vlastne. Ano. Môžem, že vlastne vy hráte prenáckov a hento toto. Že dobre, že ako ja som o tom aj nevedel, dobre, ale že potom som vlastne nad tým takto spätne rozmýšľal, že prečo vlastne by som mal zastaviť to hranie, len preto, že tam prišlo pár náckov. Vlastne na úkor toho, že vlastne... Pokazíš koncert ľuďom, ktorí to chcú. Pokazím koncert našim fanúšikom vlastne a oni dosiahnu to, čo chceli, vlastne ten koncert narušiť. Áno, to je pravda. Takže ako de facto takto, keby som to otočil konec koncov, tak spravili sme v podstate dobre, že sme to tak spravili, ak sme to spravili. Áno. Áno, to je pravda, to si dobre odargumentoval. A hovorím, že je dobre, že ste tu zrovna vy ako kapela, ktorá zastáva tento názor, pretože pondelok máme, opäť raz si pripomíname deň víťazstva nad fašizmom a aj Hard and Heavy sa bude nejak zapájať tematicky, tak to aj budúci týždeň určite budeme to rozoberať a som rád, že sme nabrdli do tejto témy, lebo ja sám v Hard and Heavy sa maximálne ohraďujem proti takýmto formám nenávisti, xenofóbie a podobných vecí. Nebudem úplne menovať to, ja nemôžem úplne za zase tak robiť, ale môj názor je jasný a som rád, že sa stotožňujeme s týmto. A že sme to povedali takto najavo, lebo treba to, čo vytvára nejakú nenávisť spoločnosti, tak by malo byť adresované. Dobre. Samozrejme, není o čom hovoriť ďalej. Áno, poďme teda na pozitívnejšie témy, sme si to takto vyjasnili. Píše Romančo Maco, poznáte ho? Jasné. Áno, čau Romanko. Píše, že človek sa pri počúvaní hneď vráti pár rokov späť, ešte staré gimplácké časy, hlavne tie prestávky a samozrejme poctivé štúdium, opekačky, koncerty a rôznorodé srandy. Chlapci, držte sa, ešte raz by som sa vybláznil na Stavmat. Topka. Taký komplimentík, že? Ďakujeme. Zdravíme. No chlapci, teraz to príde na zásadnú otázku, ktorú som si chystal od začiatku. Prečo tento album v živote nevyšiel fyzicky? Ako myslíš fyzicky? Akože vyšiel niekedy, ako normálne, že CDčka. Myslíš pod nejakým labelom? Alebo tak normálne, že normálne, alebo aj doma robený, ale proste nejaký zbol, lebo ten album je len na YouTube, nemá ani grafiku, ani nejakú takú konzistenciu, že no, vieš, čo chcem povedať. Áno. No, my sme ako kapela vždycky zastávali názor, teda minimálne ja, dúfam, že sa chalani s tým stotožňujú, myslím, že to bolo tak ako celokapelný názor, že ako hudba by sa mala šíriť. A nikdy sme nerobili hudbu pre peniaze, nikdy sme nemali ambície predávať a mať nejaké zlaté platne alebo niečo. Prvý album sme si spravili svojpomocne a keďže sme, to bola také naše prvé dieťa, ten demáč, tak sme tam vytlačili tie nejaké covere a polepili tie CDčka a pár ich rozdali. Myslím si, že ani ja, ani jedno nemám doma, neviem, či chalani nejaké na poličke majú, proste my sme to rozdali, ani my nemáme doma vlastne pamiatku na to, rozdali sme to všetko ľuďom. A ten album, zbytočný náklad, vysoký náklad, nejaké vydavateľstvo, alebo niečo sme neriešili, na čo, nahralo sa to v štúdiu, on nám to poslal, my sme z toho spravili MP3, hodili sme to na internet a na, počúvajte, proste hudba sa má šíriť a podľa mňa teda by sa mala zadarmo šíriť, akože už je moc digitálna doba na to, aby niekto ešte bol naivný a myslel si, že dokáže ako veľmi zarábať na predaji fyzických nosičov alebo takomto niečom, akože a ja som za to rád, som na to hrdý, že sme proste, aj my sme mali, hovorím, málo rokov, neboli sme ani plnoletí vtedy, dali sme do toho všetky úspory a vydali sme to zadarmo. Na, počúvajte, ako to bol náš postoj k hudbe a k robeniu hudby.
takto by sa to podľa mňa malo. Takže vy ste z tej sekty ľudí, že keď vás pirátia na forách, tak sa veľmi tešíte. No samozrejme, no my sa pirátime podpora, sami. My sme sa, hovorím, my sme došli skladby, spravili sme MP3, hodili sme to na net a na sťahujte, reuploadujte, je nám to akože jedno. My sme veľmi radi, že si to niekto možno stiahne a možno to niekto vypočuje, ako keď sa mu to páči, tak máme radosť. Dobre, poďme si zahrať, máme tu posledné dve pesničky z albumu Zmysel života a ešte jedna pomimo, máme tu pesničku Zmysel života, rovnomennú, a pesničku Polovník Unplugged, to je veľmi pekná tiež pieseň. Dobre, myslím, že teraz k tomu nebudeme nič hovoriť, aby sme to stihli, a teda zopakujem, ideme si od formácie Stalmat zahrať Zmysel života a Polovník, počúvate Hard and Heavy na vlnách Rádia Wow. Hard and Heavy v Rádiu Wow. Zazdela, keď som bol včera v lese, po nečakanej odpovedi hneď som zostal v strese. Potom to som držal ľubu, nech ma nezastrelí. Radšej myslím na tie chvíle strávne v bordeli. Po čase sa chcem opýtať, či môžem ísť na WC. Hneď zavesol brokovnicu na svoje tlsté plece. Prešiel som o kúsok ďalej, išiel som sa vyšťať. Keď som chcel, tak hovorím si, mal som doma ostať. Sedím v kľude
prišiel domov s tým, že minul prachy v pajzli. Čo sa stalo potom, to mi nikto neuverí. Onedlho na to niekto zazvonil u dverí. Otvoril som dvere a v tej chvíli dostal pomyk. Pred dverami stál ožratý polovník. Začal drbať z brokovnice, najprv trafil kameň, no na druhý pokus bolo s mojim telom amen. Najviacej sa nepamätám, bol som už po smrti, no nad mojim mŕtvým telom celé mesto smúti. Odvtedy už polovníka nikdy nevideli. Povráva sa v blízkom lese, znásilňuje ženy. Na lúke pri dolnom srní leží mŕtve dieťa v trní. Je zelené, ťa strúči k hrachu, a to nehovoriac o zápachu. V chladnom lone jarných kríkov je potravou prečerníkov. Tam to odseklo, tak žiaľ, ten Jazzler, to bola pesnička Polovník, že Unplugged, som sa dozvedel, že tá normálna Plugged inverzia bola na vašom deme, tomu sa dostanem. No ale už sa dostaneme k úplnému záveru, ja som slúbil Jurko, alebo takto to spravíme, spravíme si také koliečko, ešte posledné to stihneme, môžeme ísť od Valtera v ľude. Posledná otázočka, prečo, alebo aké sú vaše hudobné aktivity teraz po stavebnom materiáli, ktorý skončil v 2012? Máte nejaké? No, tak ja osobne mám teraz jeden projekt, sám sa tomu venujem, vlastne taká hororová muzika, skôr ambienty, také, taká scénická nejak, to povedal, ale ako chcem ísť do hororkoru. Ako fakt? By... No, no. To je zaujímavé, lebo na Slovensku nie je žiadny interpret. Ktorý je, je, tak... Astral, Alfa Sekta, Orthodox Underground, vlastne label, myslím sa volá. Chalani, čo si rozbiehajú vnitre, no ale je to ešte furt slabota. No nie je to taký neprebadaný žáner u nás na Slovensku. Veď... Keby niekoho zaujímalo YouTube El Praso, pseudonym. To mi niečo už hovorí, už som sa s tým asi stretol, aj pozriem sa na to. Ale je to zaujímavé, lebo aj samotní proste tí pionieri žánru v našich končinách Sodoma, Gomora a podobne, no, no. Tak už sa konečne na Slovensko dostávajú. Viem, že Banskej Bystrici mali nedávno koncert. Aké to bolo? Vieš čo, sklamali ma. Sklamali ma, ty poviem na rovinu, lebo chalaniska proste nehrali tie veci, čo som mal rád. Hrali čisto len multikill. No, oni dosť ináč vydávajú dosť veľa vecí. Tak... Mali tam aj Biza vlastne zo Srbska, čo mal srbský film, s ním nahral pesničku, Reznik. Reznik, na Slovensku, oni, po slovensky. Mesiar. No, Masár. Tak, tak, ale ináč dobre, ako atmosféra bola, paráda, všetko, len mohli hrať staršie veci skôr než tí nové. No. Tak k tomuto som nečakal, že sa dostaneme, to si ma veľmi potešil. Dôchodca, ty čo robíš hudobne momentálne po stavebnom materiáli? Ja už som momentálne v hudobnom dôchode. Valter vyprskol vodu na mňa. Ja ako dôchodca už som v hudobnom dôchode a už som iba pasívny hudobník, takže už hudbu iba počúvam. Iba počúvam a mám veľmi rád hudbu, ale už sú iné povinnosti a už sa nedá. To nie je také jednoduché. Valter musel odísť. Valter musel odísť, lebo je tu všade mokro. Toto je nádherné. No, Jurko, prišiel na teba. Teba musím aj odžinglovať dokonca, lebo budeš propagovať niečo. Aké sú tvoje hudobné aktivity? Teraz ty si nedávno odišiel z Patálie, ja pokiaľ viem. Ja som sa nedávno rozišiel s Patáliou. Boli to samé Patálie. A tomu sa asi nebudem môcť vyjadrať. Proste ukončil som tam to svoju činnosť. Odpoveď. Momentálne aktívne nebasujem, ale druhý rok organizujeme s kamarátmi, s chalanmi z boxu festival pri Dolnom Srni, ako bola aj obec spomenutá v tej poslednej básničke. Áno. A je to taký, by som to nazval, obecný, regionálny, asi ani nie možno, regionálny festival malého rozmeru. Začíname v piatok večer, v sobotu, celý deň sa vlastne koncertuje. Sú tam miestne kapely,
Potom tam máme nejaké také kytávečky, máme tam z Nitry kapelu Sema tam, vyhrali minulý rok Slovenskú hudobnú ligu, takže na tých sa veľmi tešíme. Pranojobus príde s troma svojimi projektmi, vlastne máme tam jeho kompletku Abusu z Vrbovských víťazov aj Karpatské chrbáty, takže toto je taká naša topka. A čo nás ešte veľmi teší, tak bývalá huslistka Slovenského národného divadla Miriam Kaiser s kapelou príde svojím novým albumom, a inak jesná tvorba Chalani z Boxu samozrejme. A tam máme jedno meno, ktoré sme ešte nezverejnili, na ktoré sa veľmi teším, všetko. Ale nebudem ho tu menovať. Koná sa to 16. až 17. júna na začiatku festivalovej sezóny, takže pozývam takto všetkých, ktorí majú záujem o takú pohodovú atmosféru k nám na Festival Záhrada. Bude dobrá atmosféra určite. Nespomenul mojich obľúbených The Wilderness. A samozrejme, chlapci z Wilderness. To je ináč veľká hviezda teraz momentálne. Oni na to, akí sú vlastne skromní a lofi, ako sa to nazýva, tak dosť dobrú muziku hrajú. A ich ten album Trojka, tak ja osobne považujem asi po zmysle života ten najlepší punkový album, aký za posledné 10 ročie tu vznikol. To je fakt, že punkový album. Dobre, a ešte taká zásadná otázka. Asi odpoveď na ňu viem, ale bude toto posledné, čo sa budem pýtať. Počkaj, čo tu? Nepočujem ťa tu. Môžem ti do toho skočiť ešte? Ja musím jednu vec vybaviť, keď tu takto sedíme v trojici. Lebo samozrejme toho samplového bubeníka sme mi nakoniec definitívne vylúčili a búchal s nami náš kamarát Dano, ktorý by tu strašne rád s nami dneska bol, ale bohužiaľ, on je ešte študent a školské povinnosti ho nepustili. Musel ostať po škole. Pozdravujeme škoda. A mrzí nás, že tu s nami nebol. A tam sa mi naskytá úplne posledná otázka dnešného večera. Ja asi na ňu odpoveď viem, a asi aj vy, ale musíme to určite sa spýtať, určite to musíme rozobrať. Bola stránka na Facebooku, že skupina, aby stavebný materiál zahral ešte jeden koncert. Vidíte to nejak vy reálne, že ozaj by ešte ten jeden koncert niekedy sa stal, alebo je to vlak, ktorý už úplne odišiel a definitívne hovoríte, že nebude ten koncert? Nikdy nehovor nikdy. Ten koncert možno bude, možno nebude. Mne už náš druhý alebo tretí bubeník, Lukáš Ceco, písal, že len tak sa ráno zobudil a napadlo, že mohli by sme dať koncert, taký ako spomienkový. No a o tej skupine tiež vieme, bavili sme sa len tak akože medzi nami, že keď tam bude 1000 ľudí, tak ho spravíme, lebo sme spovedali, že v živote tam bude 1000 ľudí, v živote nás ani nepoznalo, ani nepočulo, ani nič, tak dali sme si takú absurdnú hranicu, ale ja, za mňa osobne, ja by som rád dal koncert a ja by som minimálne na pamiatku veľmi rád nahral tie naše veci, ktoré máme nenahraté, máme možno 20 skladieb, ktoré v živote neuzreli svetlo sveta na nejakej platni, alebo na nejakom CD-čku, alebo neboli nahraté, ale je. Ale Momentálne to asi nie je v našich silách a v blízkej dobe možno áno, možno nie. Ja fakt neviem povedať viac, Walter môže vyskúšať. Walter, ty povedz na túto otázku, aký je tvoj pohľad? Fú, a potom tak, ak sme sa tu stretli, tak je to také ťažké pre mňa, ale stavebný materiál podľa môjho názoru skončil tam, jak mal skončiť. Vlastne spravili sme to, čo sme chceli spraviť. To, že sme mali nejaké skladby, áno, bolo niečo nenahraté, ale už to išlo do takého tvrdšieho štýlu, už to nebol taký stavebný materiál. Ja už som chcel potom začať hrať trošku thrash metalu, nejaký hardcore a takto. Tuto kolega zase basák skorej 77, vieš, o takéto punky. Má dôchodca nejaké alternatívy a tak. Ale ináčak si myslím, že to bolo dobre, tak jak to bolo a to, či bude spomienkový koncert, to asi ťažko, keď už ani gitaru nemám poradnú. Poradnú som nikdy nemal. Dobre, a čisto pre kompletnosť, Juraj, uzavri ešte ty túto otázku, ty si sa nevyjadril. Ja som tú myšlienku nikdy nejako nezavrhol, ale nakoľko som ja bol ten prvý, čo proste povedal, že Stavmat by to mal uzavrieť, tak ja nemám právo prichádzať s ničím takýmto, takže ja to nechávam proste voľný priebeh,
keď to príde, bude iniciatíva a budem mať nástroj, ktorý momentálne nemám, tak... To tak ste dvaja. Možno, že... Hej, dá sa na to kývnúť, ale počkáme si, čo čas prinesie. Uvidíme teda, čo budúcnosť prinesie. Chalani, ja som veľmi rád, že ste prišli. Ja vám veľmi ďakujem, že ste v takom peknom počte prišli. Bolo to naozaj super, boli to dve obohacujúce hodinky. Dúfam teda, že aj ľudia, čo počúvali, že sa dozvedeli všetko, čo chceli vedieť o tejto formácii. Ja vám ďakujem za ten výborný album, ktorý ste nahrali. Ak ste niekedy rozmýšľali nad tým, že či ste dieru do sveta spravili, tak áno, spravili ste takú dierku, ale dôležitú. A som veľmi rád teda, že tento album vznikol. A na záver si dáme teda mimo toho albumu posledný váš single, ktorý ste stihli nahrať, pesnička, čo sa s nami stalo. A neviem, chcete niečo ešte na záver dodať, skôr než to odpálime a pôjdeme spať? Chceme poďakovať v prvom rade tebe za pozvanie a ostatným zaželať peknú noc. Asi. Áno, ďakujeme za pozornosť. Sme radi, že ste to vydržali s nami. A napalujte, stiahujte, šerujte. Hudba sa musí šíriť. Dobrú noc. A samozrejme tú hudbu, s ktorým autor bude súhlasiť. Áno, ďakujeme, že ste to s nami vydržali. Sme radi za pozvanie. Nech sa vám darí a počúvajte hlavne kvalitnú muziku. Žiadne šunty. Dobre, to boli posledné slova, múdre slova. Moje meno je Maroš. V Hard & Heavy sa počujeme opäť o týždeň, kedy tu bude Lukáš Kovalčík z formácie The Kovalčíks. Bude to naozaj super. Ďakujem za počúvanie, bolo to naozaj fajn. Posledná pesnička dnešného večera, stavebný materiál, čo sa s nami stalo. Majte pekný zvyšok noci. Toto je Hard & Heavy v rádiu. Wow.